za senovackým kanoistom, rýchlostnej kanoistiky za to, že pracujú s mládežou a výsledky ich práce sa dostavujú či už v podobe tenisa, ale aj ďalších športovcov, ktorí takisto sú majstri v republike, dosahujú výborné umiestnenia, takže obrovský potles pre novackých kanoistov, poprosím. No na záver tejto súdky ešte Denis ukáž nám tie medaily, teda ako vyzerajú a potom prípadne si ho. Daj sa na krk a potom to bude chcieť, keď pôjdeme von, tak potom si budú môcť aj poťažkať a tam ti ostanú obidve. Všetká čest a ešte raz obrovský podpis pre výborné.